Ahoj, dnes to bude super krátke video a predovšetkým to bude reakcia na moje posledné video, kde som ukazoval, čo spôsobí tlmivka v takomto zváracom invertore. A pod týmto videom sa našiel expert, ktorý sa ma snažil presvedčiť, že táto topológia tejto zváračky musí produkovať na výstupe trojuholník. Absolútne som nepochopil, že prečo by polomost mal produkovať na výstupe trojuholník. Ten trojuholník, ktorý ste mohli vidieť vo videu, to bolo spôsobené len tým, že meral som napätie pri zváraní a ten oblúk sa nespravá ako odporová záťaž. To si musíte uvedomiť. Teraz som tam pripojil odporovú záťaž, síce len 50-60 A maximálne, ale to bude stačiť, lebo aj v tomto teste, ktorý som ukazoval predtým, som to zaťažoval len 50 A. Jediný spôsob, ako by tam mohol byť trojuholník, je, že tie kondenzátory, ktoré tvoria druhú polovicu mostíku, tak tie by museli mať obmedzenú kapacitu, čo samozrejme v tomto prípade to takto nie je. Aspoň to nie je pri nízkych ampéroch, pri maximálnom prúde som to neskúšal, keďže nemám takúto záťaž. No každopádne, mohol som hneď natočiť toto video a nemusel som mu tam hodinu a pol odpisovať na jeho komentáre. Druhý raz to robím radšej takto. Takže ja viem, možno som ho urazil tým, že som povedal, že ZX7 sú horšie ako tieto zváračky, ale je to naozaj tak. Toto je firma Deco, ktorá predáva veľa zariadení, elektrické zariadenia, akuzariadenia po celom svete. Nie, že by to bola nejaká super firma, nám sa to rozhodne neoplatí kupovať a po novom už vôbec sa nám to neoplatí kupovať, lebo keď si pripočítate DPH k tomu, tak už sa dostanete na sumu možno za 100 euro za takúto zváračku. Ja som to kúpil za 50 euro a mám 3 rovnaké kusky tejto zváračky a to hlavne z toho dôvodu, že to potrebujem na nejaké zdroje. Inak za 100 eur asi by sa to neoplatilo kúpiť. Nespĺňa to samozrejme európske normy, nemá to odrušovacie filtre a tak ďalej. Ale dáva to v skutočnosti 160 ampérov a tiež som nepochopil, prečo by polomost nemal byť schopný dávať viac ako 100 ampérov. Ja som sám videl ruskú zváračku, ktorá je skonštruovaná z polomostu a dáva 250 ampérov. Čiže tam si myslím, že nie je nejaké obmedzenie. A hlavne nie v dnešnej dobe, keď sú už výkonové tranzistory a výkonové kondenzátory. No, my si to zapneme a dúfam, že teraz neodpalím záťaž. Keď áno, tak ten borec Altanko 1 mi pekne krásne pošle novú záťaž, že ja musím robiť kvôli nemu takéto blbé pokusy. Ale dobre, takže minimálny prúd. Zapnem si to a už teraz vidíte, máme tam 25 ampérov. A je to obdĺžnik, nie je to žiaden trojuholník. No, budem si to pridávať až do 50 ampérov, 50-60 ampérov a vidíte, že naozaj je to obdĺžnik. A nie je to trojuholník. Samozrejme, v budúcnosti si plánujem urobiť podstatne výkonnejšiu záťaž, lebo je to dobré na meranie týchto zváračiek a tak ďalej. No, každopádne, ešte si urobíme zaťažovací test a vyskúšame si, či to naozaj dáva tých 160 ampérov. Teraz si urobíme skratovací test, že koľko to dáva pri skrate, aj keď pri zváraní to bude dávať o nejakých 10 ampérov viacej, pri klasickom oblúkovom zváraní skrat dáva o niečo menej. Tu som urobil aj chybu v predchádzajúcom meraní, že som zabudol vynulovať merák. Nie, že by tento merák bol nekvalitný, ale toto bola moja chyba, že som to jednoducho zmagnetizoval omylom. Dá sa to demagnetizovať, ale na to potrebujem si vyrobiť nejakú tú cievku, ktorá mi to určitým postupom demagnetizuje. Jednoducho dávajte si pozor, kde takéto kliešťaky používate a pri akom napätí, lebo potom máte veľké odchýlky a dokonca vám sa môže stať, že vám nepomôže ani vynulovanie tohto meráku. No, každopádne si urobíme ten skrat na maximálnych prúdoch. Ono to ukazuje 200 ampérov, ale skutočne je tam len 160 ampérov. No, a mal by som si merák samozrejme prepnúť na vyšší rozsah. Vidíte, 156 ampérov. Takže skoro to vypadá. Nie, nemá to. Som sa zľakol, že to má antistick. Samozrejme, nemá to antistick.
A v jednom videu ukazujem, ako do týchto zváračiek pridať antistick. No ja si myslím, že ako ukážka to stačilo a naozaj natočenie tohto videa mi zabralo menej času, ako odpisovať na komentáre, takže do budúcnosti to radšej budem riešiť takto.